si ukážku aplikácie Izák AAC. Vyberte si jazyk. Môžete si zvoliť offline aj online hlasy, vyskúšať si ich a vybrať tie, ktoré vám vyhovujú. Ste v hlavných kategóriách, každá môže obsahovať podkategóriu. Toto je sekcia Core, kde nájdete najpoužívanejšie slová. Toto je sekcia Quickfires, kde nájdete veľa hotových vied, alebo si môžete pridať vlastné. Na vyhľadávanie stačí napísať slovo do vyhľadávacieho pola. Vybrať ho a aplikácia vás presunie do správnej sekcie. Toto je sekcia nastavenia. Toto je sekcia Vytvorte si vlastné slovo, kde môžete napísať vlastné slovo, vybrať symbol zo zbierky a priradiť ho ku kategórii. Ak sem vstúpite priamo z kategórie, tá bude predvybraná. Po vytvorení ho môžete používať kedykoľvek. Alebo môžete použiť klávesnicu. V nastaveniach môžete skrývať slová v mriežke, zmeniť svoju aktuálnu úroveň alebo nastaviť počet stĺpcov v mriežke. Užite si chvíle, my budeme ďalej pracovať na čo najlepšom zážitku. Bezplatná skúšobná verzia na iOS a Android.